Dnes bude celý deň v rukách Levyho. Toto je presne. Ahojte, vítajte pri mojom novom vlogu. Dnes bude Levy rozhodovať o všetkom, čo budem robiť a okrem toho ma čaká jedna krásna influencerská akcia, krásny ženský event, takže sa tam pôjdete so mnou pozrieť. A ako prvé, Levy, mi musíš vybrať... Počkaj! A ako prvé mi vyberieš, čo si oblečiem. Na výber máš čierny set alebo rúžový set. Čierny? No a ja som si práve uvedomila, že ten čierny outfit, ktorý som si chcela dať, ktorý mi teda vybral Levy, tak mám špinavý, takže ich musím ísť dať rýchlo prať. Nech mi to stihne vyschnúť. A kým sa mi to perie, tak mi Levy ide vybrať, čo si dáme na raňajky. Teraz Levy vyberieš, čo budeme raňajkovať. No, na výber lievance s ovocím alebo proteínová ovsená kaša vyhrala. No mám dilemu, že nikdy neviem, čo si mám obliecť. Takže zoberiem si aj... Zoberiem si aj na prezlečenie. Mám teda tento čierny outfit. A zoberiem si na prezlečenie rúžové leginy. Keď tak aj tieto. Lebo k ním mám podprsenku. Ešte vám niečo poviem. Počujete? Môj manžel vždy rozpráva. Môj manžel vždy rozpráva, keď chcem točiť. Levy, teraz máš mi vybrať, ako sa budem správať na evente. Vyber si jednu. Ja, jednu iba. Či mám to spojiť dokopy? Ktorú si vyberieš? No, jednu. Jednu, ktorú si zobral, ukáž. Na tejto bolo introvertná pozorovateľka a na tejto, ktorú papáš, ukážeš mi prosím, bolo, ukáž, extrovertná queen. To neviem, či zvládnem, ale ďakujem. I got this weight on my shoulders, slowing me down. I don't know how it came about. And while the world is spinning faster every night, I feel I'm stuck in reverse somehow. But it ain't no one's fault that I am stuck here. No one to blame this on, feeling so hopeless. I keep on pouring salt on my wounds when I shouldn't stay. I feel the pressure on me, how it's itching under my own skin. It's getting real hard to breathe. I gotta move on right now. Tak my už sme po evente doma a ja musím povedať, že som si to naozaj neskutočne užila. Cvičili sme tam jogu, mali sme masáž tváre alebo dekoltu, prednášku od fyzioterapeutky, akože občerstvenie, naozaj to bolo dokonalo, dostali sme malé darčeky, ukážem vám za chvíľočku a fakt to bolo naozaj krásne a ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Užila som si to a strašne som si oddychla a mala som 2 hodinky pre seba, takže to bolo super. Teraz si tu dávam kávičku. Chlapci,
mi kúpili krásne kvety a ideme si dať spolu škoricové osie hniezdo, alebo taký úzol. Ukážem vám darčeky a potom mi Levi zase vybere, čo budeme ďalej robiť. Tentokrát sa to konečne bude týkať aj jeho, nielen mňa. Tak takúto krásnu kyticu som dostala, že vraj ju vybral Levi, takže má výborný vkus, lebo toto je presne to, čo ja ľúbim. A tu máme tie darčeky. Ideme sa spolu pozrieť, čo tam všetko je. Taká krásna sviečka. Tu budú asi nejaké poukazy. Áno, darčekový poukaz. Tak. Nejaké vzorky. A tuto vidím niečo malinké. Institút Estederm. Nejaký mist. No tak to sa veľmi teším. A ešte nejaké malinké darčeky. Ďakujem, strašne sa teším, úplne mi to odpadlo super. A tuto mám masku teda. Videli ste už, ako som si užila tú masáž dekoltu. To bol vlastne môj self-care moment, ktorý mi Levi vybral. Toto je tiež z časti nejaká self-care. Môžem si povedať, toto si dám asi večer. Uvidíme, čo mi tam Levi vybere. Kávička. A tak. Keďže je dnes MDŽ, aj keď vy keď to pozeráte, tak už je nedeľa. Ale chcela som sa vám teda v prvom rade poďakovať za to, že už je vás tu vyše 500. Ja viem, pre niekoho to je možno, že málo, alebo trápne, čo sa tu s tým teraz oháňam. Ale ja si to strašne vážim a som za to naozaj nesmierne vďačná a ani si to neviete predstaviť, pretože som tento kanál začala preto, aby sme my ako rodina mali nejaké spoločné spomienky na celé detstvo vlastne nášho Leviho alebo na to, ako sme si žili my. Na druhej strane ma to začalo strašne baviť a mám strašne veľa nápadov, kde by som chcela tento môj kanál posunúť. Takže si strašne vážim vašu podporu a naozaj za to ďakujem. A ak by ste mali nejaké nápady na ďalšie videá alebo nejaké požiadavky, prípadne ak by ste chceli spraviť Q&A, ktoré malo minulé na Instagrame aj celkom úspech u mňa, tak mi kľudne napíšte dole do komentára a ja si čítam každý ten komentár, odpisujem a aj na Instagrame, takže veľmi sa teším, že vás tu mám. A chcela som takisto aj povedať, keď už je teda ten Medzinárodný deň žien, že ja sama som mala niekedy problém so sebaláskou alebo som sa necítila dosť dobrá a bolo to podľa mňa veľmi podmienené aj tým, v akom vzťahu som bola predtým alebo aký vzťah som mala ja sama so sebou. A myslím si, že sa to strašne zmenilo potom, ako som sa stala mamou a je aj dôležité, aby som sa teraz ja mala rada, aby to vlastne moje dieťa videlo, že takto by to malo byť. A aby si nenieslo žiadnu nejakú nálož so sebou, alebo aby sa to nenaučilo odo mňa alebo od môjho muža. Čiže snažím sa nemať poznámky typu Ježiš, ako vyzerám a som tučná, tak aj keď teda mám ich, ale snažím sa to nemať pred ním, aby si to odo mňa nezobral. A vlastne som iba chcela povedať tým, že ma sleduje aj veľa maminiek a aj mi niektoré z vás písali, že ako veľa toho stíham a že ako niekedy proste dobre vyzerám, aj keď vy ma to vidíte aj v realite, že nie vždy som upravená. Ale teda pýtali ste sa ma aj, že ako v podstate, kde je Mali, keď idem na nechty alebo niečo, takže Mali je vždy so mnou, on sa so mnou chystá, on so mnou chodí na nechty, keď tak proste je s ním manžel a ja si odskočím na tú procedúru, ktorá má max hodinu alebo 2, ako som bola teda dnes, ale teda vždy je to takto, alebo teda Levi so mnou ale pre mňa je to dôležité preto, aby som sa ja mala proste rada, tak je pre mňa dôležité venovať čas aj sama sebe, pretože ja viem, že to babetko je na prvom mieste a určite aj u mňa je, ale raz to babetko bude tínedžer alebo bude dospelý človek a ja nechcem dovtedy stratiť samú seba. Takže si myslím, že to je veľmi dôležité, aby som stále ostala svoja a k tomu mi dopomáha teda to, aby som sa o seba proste starala, či už o môj vzhľad,
aj keď to nie je vôbec podstatné, ale hlavne o svoje vnútro. A tým pádom, keď sa starám o svoje vnútro, tak sa viem mať aj viac rada a viem to potom posunúť aj tomu svojmu dieťaťu. Takže iba som týmto chcela povedať, že ja viem, že je to niekedy náročné a viem, že sa to nie vždy proste dá, ale myslím si, že je to dôležité a myslím si, že na to, aby bolo aj to dieťa spokojné, tak musí byť hlavne spokojná aj tá maminka. A teda by som vám chcela iba pripomenúť, že treba si nájsť čas na seba, treba sa o seba starať, nielen preto, aby ste dobre vyzerali, ale preto, aby ste sa dobre hlavne cítili, aby ste boli so sebou spokojné, aby ste boli šťastné a proste keď to má byť už len 5 minút a večerná maska na tvár, alebo to má byť hodina na nechtoch, kde proste prídete na iné myšlienky, tak si myslím, že je to naozaj veľmi dôležité a ja sa o to teda snažím a som si povedala hneď už, ako sa malý narodil, že proste chcem, aby to tak bolo a možno to môže znieť pre niekoho povrchne. Ja si naopak myslím, že to je taký základ toho byť proste spokojná ako žena. Lebo byť ženou nie je úplne jednoduché a zároveň je to ale veľmi úžasné. A preto si myslím, že by sme sa mali hýčkať a mať sa proste rádi. Nehovorím, že také, aké sme, lebo proste aj vždy sa dá niečo zmeniť alebo na niečom pracovať a samozrejme proste nepáči sa mi, keď niekto si povie, že ja neviem, napríklad mne vadili proste kilá navyše a napriek tomu som sa mala rada, ale nebola to moja výhovorka na to, aby som proste nepracovala na sebe a necvičila, takže myslím to tak, že áno, mať sa rada, taká aká som, no zároveň proste vždy sa posúvať, zlepšovať a nemyslím iba fyzicky, ale aj psychicky. Hlavne, to je to dôležité, to čo nosíme tu. Tak toľko môjho mudrovania na dnes. Prechádzka v prírode alebo sensory play v izbičke. Toto áno, určite. Dobre, ukáž, čo to je. Pozrieme sa. Prechádzka v prírode. Ideme! Posledná úloha dnešného dňa, Levi. Dve možnosti. Ktorú si vyberieš? Tuto? Určite? Dobre. Ukáž, čo si mi vybral? Netflix, pyžamo a maska. No takže už je večer, mali sme naozaj krásny deň. Levi mi vytiahol poslednú úlohu predtým, než zaspal, čo bolo Netflix, pyžamo a maska. Takže najprv si dám večeru šalát, ktorý mi Danko pripravil. Ďakujem. A potom sa pôjdem do pyžama odlíčiť sa a dám si masku, ktorú som si kúpila, teda túto veľmi populárnu. Biodance budem prvýkrát skúšať na celú noc. Alebo teda uvidím, možno, že si ju nechám iba takto pri telke a pustíme si nejaký film. Rozmýšľali sme nad tým slovenským Vlny, ktorý je teraz na Vojo, alebo dopozeráme Love is Blind, alebo Running Point, alebo ako sa volá teraz ten nový seriál z Kate Hudson, takže možno ešte ten. Ale teda chcela som povedať, že Levi mi pripravil naozaj krásny deň, aj keď povedzme si, listočky som si písala ja a on iba vyberal jednu z možností, ale vždy boli obidve dobré. Ale veľmi sa mi to páčilo, veľmi sa mi páčil aj tento koncept, aj že som vlastne bola celý deň, nie že nútená, ale že som celý deň teda točila a musela som si to tak naplánovať a Zoe tu chrápe v pozadí a je to katastrofa. Takže ešte vám ukážem zvyšok večera a potom sa s vami rozlúčim. Keď sa ráno neprebudím,
pleťou ako bábätko, tak neviem už potom. Akože takto naprvu je tá maska strašne príjemná. Strašne. Tak. A už to nechám tam zvedavá, že aká sa ráno zobudí. No a teraz si už ideme pustiť ten film.